Ahojte, prihováram sa vám z predajne 1-2-3 kočíky z Považskej Bystrice a momentálne dnes si zoberieme na riešenie podložky do kočíka, nakoľko poslednú dobu je zvýšený záujem a dopyt, akú podložku si mám kúpiť, prečo by som si mal zrovna túto. Ja som také teda, dneska spravíme rýchle videjko, kde si ukážeme takú jednu z najpredávanejších podložiek. Je to podložka značky Bomimi, je to český výrobca, česká značka, ktorú dováža jedna spoločnosť česká, a môžeme si ukázať, čo to dá, je to zač, je to univerzálna podložka, ktorá pasuje do väčšiny športových kočíkov. Ja zoberiem teraz do ruky kamerku, môžeme si teda pozrieť, čo to je zač. Táto podložka sa robí na rok 2020 v dvoch dizajnoch. Jeden dizajn je v znamení ježkov. Neviem, kto vyberá tie dizajny, ale ježkovia sú celkom fajn, si myslím. Takže ježkovia alebo pštros. Tieto podložky sú z pamäťovej peny. Sú tam potom rôzne farebné varianty. Robí sa dokopy 5 farieb, takže máme tieto 3 u každého dizajnu. A ešte potom sú k dispozícii farby, tu na som si nechal položené, buď čierna alebo bežová, je s rovnakými vzormi, takže je to z pamäťovej peny. Farebne si myslím, že každý sa zladí k hociakému kočíku. Podložka je tu na prešita, je taká tvarovaná. Vybral som schválne 3 kočíky, také hodne predávané. Hneď prvý napravo, modrá farba, je taký kvázi golfový kočík, je to kam kompas, taký cestovný, užší strih kočíka toho, tej sedacej časti, ale jednoducho vďaka tomu prešitiu sa prispôsobí, hej, tá podložka celkovej šírke kočíka, takže viem to bez problémov používať. Tu na ružová verzia Joey Lightrax, veľmi obľúbený kočík, ktorý má nájdete aj u nás v ponuke. Je to takisto jeden z veľmi predávaných kočíkov. Vidíte, že tu na tá podložka takisto veľmi bez problémov pasuje. Potom je to robené tak, nie sú tam pásy prevlečené. Tá podložka má zašité tieto otvory, kde sa prevliekajú pásy. Vo vrchnej časti sú 2 a v spodnej sú 3. Hej, je to vlastne od výroby obšité, aby si vlastne tam, kde vám vychádza pás, dá sa to uspôsobiť do väčšiny kočíkov úplne bez problémov, si rozstrihnete tú časť, ten otvor a prevlečete pásy. Tretí kočík som vybral z takých širších, Oyster Zero. A tam tá podložka takisto veľmi v pohode pasuje, čo je celkom fajn. Vždycky spodná časť je riešená v tmavej farbe, keď sa aj okope ušpiní, aby sa to jednoducho prekeflo, prečistilo. Celkom aj praktické vyriešené to máme tým pádom. Takže tak. Tieto podložky môžete kúpiť u nás na predajni, v Považskej Bystrici, cez e-shop, po prípade kľudne si zavolajte, opýtajte sa, poradíme. Nie je problém aj s nejakým iným tovarom. Takže prajem pekný deň a vidíme sa niekedy na budúce.